Ahoj, ja som Fokus a vítam vás u nového videa. V dnešnom videu tu máme, ktorý sa volá Wim Hofman. Dlhodobo som uvažoval nad touto osobnosťou, či vôbec o ňom natočiť video, no nakoniec som si povedal, že idem do toho, pretože keď už nad niečím veľmi dlho premýšľam, tak už musím začať aj konať. Wim Hofman, známy ako The Iceman, je holandský extrémny športovec, známy svojou schopnosťou odolávať mrazu. Vytvoril Guinnessove svetové rekordy v plávaní pod studenou vodou. Stále drží rekord bosého polmaratónu na snehu. Má 61 rokov. Čo je takou zaujímavosťou, tak je o ňom napísaných niekoľko kníh a dokonca sú o ňom vytvorené aj dokumentárne filmy. Wim Hofman prezradil svetu, že vďaka svojmu správnemu dýchaniu dokáže odolať voči obrovskému mrazu. Ako skúsiť dýchať ako Wim Hofman? V prvom rade si musíte nájsť pohodlné miesto. Po prípade si môžete pustiť relaxačnú hudbu. V druhom rade je dôležité, že aby ste nič nejedli predtým, než si toto idete skúsiť. No a v tretej rade je veľmi dôležité vedieť o tom, čo vám tento cvik prinesie. Začal by som tými výhodami. Budete mať lepšie sústredenie, budete mať lepšiu imunitu, budete sa lepšie sústrediť na veci, ešte viacej lepšie a budete viacej šťastnejší a celkové budete mať ešte väčšiu chuť sa pustiť do veci. Najlepšie je to, keď si dáte v skorých ranných hodinách studenú sprchu. No a vďaka tomu, že si dáte tú studenú sprchu, tak vás to neskutočne nakopne a neskutočne vás to začne motivovať a úplne vás to nakopne do toho celého dňa. Budete viacej pozitívnejší a viacej energie budete mať. Jednoducho ani káva alebo energy drink vás tak silno nenakopne ako tá studená sprcha. No napriek týmto všetkým vlastnostiam, dýchanie musíte brať s rešpektom a musíte sa ho najskôr naučiť, ako správne dýchať. Po tomto dýchaní trvá telu zhruba 25 minút, aby sa opäť dostalo do normálu. Ak vám je všetko jasné, tak teraz vám poviem, ako na to. Prvý krok, musíte si pohodlne sadnúť alebo si nájsť nejaké miesto pohodlné, v ktorom sa budete cítiť dobre. Druhý krok, zhlboka sa 30 krát nadýchneme, smerom od brucha do hrude, zľahka vydýchneme. Posledný 30. nádych spravíme čo najhlbší a zľahka vydýchneme. Po 30. nádychu už nebudeme ďalej dýchať a prestaneme dýchať až dovtedy, pokiaľ to nebudeme pociťovať, že budeme musieť ďalej dýchať. Čiže budete držať dých zhruba 10 až 15 sekúnd. Následne vydýchneme a uvoľníme celé telo. Chvíľu si začnite všímať svoje telo, že čo sa deje s vašim telom. No a tento celý cvik robte 3 až 4 krát. Samozrejme, že tento cvik sa neodporúča ľuďom, ktorí majú problémy so srdcom alebo ktorí majú napríklad epilepsiu, pretože v prípade, ak budete tento cvik cvičiť, tak sa vám môže niečo stať. A je veľmi dôležité a zároveň aj dobré, keď sa poradíte so svojím obvodným lekárom, či vôbec môžete takýto cvik cvičiť, pretože nie pre každého tento cvik môže byť dobrý. Ale odporúčam si o tom niečo zistiť, pretože je to veľmi dôležité, aby ste to hlavne správne cvičili. Ja vám hodím link dolu do popisu videa, že aby ste sa o tom viacej dozvedeli. OK, dámy a páni, týmto by to bolo z mojej strany všetko. Pokiaľ by ste chceli viac takýchto zaujímavých videí o nejakej osobnosti, ktorá má nejaké zaujímavé vlastnosti, tak mi napíšte dolu do komentára, že o kom by som mal natočiť najbližšie video. Pokiaľ si tu nový, určite budem rád, ak sa prihlásiš na odber, zaklikne zvonček, aby ti žiadne podobné video neuniklo. Pokiaľ by si ma chcel podporiť, tak určite budem rád, ak sa pripojíš do členstva, pretože členstvo mi asi tak najviac vo všetkom pomôže. Vďaka členstvu budem ešte viacej aktivnejší a vďaka členstvu budú moje videá ešte viacej kvalitnejšie. Pokiaľ nemáš follow na mojom novom Instagrame, tak mi nezabudni plesknúť follow na môj nový Instagram, ktorý nájdeš v popise videa, volám sa tam Viral Shadow, link máš v popise videa. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu, ešte raz ďakujem veľmi pekne za pozornosť a čaute.